Čaute. Možno ste spoznali už pesničku, ktorú som hral pred chvíľočkou a ide konkrétne o pesničku Lístok na Mars od Horkyže Slíže. Keď sa povie Horkyže Slíže, tak veľa z nás si predstaví veľké koncerty, vtipné videoklipy, vtipné texty a všelijaké paródie. Čo si ale ja veľakrát predstavím pod Horkyže Slíže, tak je to široké spektrum rôznych gitarových zvukov, rôznych hudobných štýlov a všeličoho možného. Pretože u Horkyže Slíže máme pesničky ako táto, alebo táto. Hej, ver tomu, že hej, ver tomu, že... Čiže keď si pustím album, tak na jednom albume bude mať heavy riff ako z nejakej metalovej kapely a potom tam bude mať reggae pesničku ako od nejakého Boba Marleyho, čo je fakt super. Ale čo je najlepšie je to, že stále to znie ako Horkyže Slíže. Poviem vám, nechápem ako to dokážu, ale naozaj stále, asi to bude tými kukovými textami, ale stále to znie ako Horkyže Slíže, aj keď napriek tomu, že tam jedna pesnička je metalová, druhá je reggae. Je to neuveriteľné. A dnes sa teda naučíme rýchlo skladby Lístok na Mars, ktorý obsahuje taký základný reggae rytmus, ktorý je dobrý na to, ak sa chcete učiť takéto reggae pesničky. A zároveň sa tam naučíme dôležitý tvar akordov, konkrétne bare akord. Dobre, čiže začneme na akorde E-moll, lebo toto je prvý akord, ktorý sa vyskytuje v tomto riffe. A na ňom si ukážeme teda tvar bare akordu, lebo ten tvar bude na každom akorde rovnaký, čiže od toho sa potom odrazíme. Čiže ten tvar vyzerá následovne. Najdôležitejšie je správne priložiť ukazovák na všetky struny po celom hmatníku. A v tomto prípade teda vynecháme strunu E, ale každá musí správne vyznieť. Čiže nejako takto. Nejako takto by vám to malo vyznieť. A keď nám toto pekne vyznieva, že žiadny tón není nejaký pritlmený alebo dačo, tak potom pridám prsteník na 9. pražec D struny a malíček na 9. pražec G struny. A prostredníkom chytím 8. pražec H struny. Keby vás zaujímalo, tak tento tvar je pre molové akordy, ktoré chytíme ale od A struny, ale ak tento tvar použijeme od E struny, tak sú to už pre durové akordy. Čiže ešte raz, prsteník mám na 9. prážci D struny, malíček mám na 9. prážci G struny a prostredník mám na 8. prážci H struny. A teraz vznikne nám takýto tvar, ktorý budeme používať na každom akorde v tomto riffe a ako prvý teda bude akord E-moll. Dobre, a teda idem posúvať, čiže z akordu E-moll prejdeme na akord C-dur. Z neho prejdeme na akord A-dur. Z neho prejdeme na akord G-dur. A ako posledné prejdeme na akord H-dur. Čiže ešte raz. E-moll, C-dur, A-dur, G-dur a H-dur. Keď máme akordy, tak môžeme prejsť na rytmus. V takýchto reggae rytmoch hráme údery na upbeat, čo znamená, že sa budem snažiť vtesnať úder medzi dva kliky metronómu, alebo teda medzi dve doby. A ruka nám bude kmitať následovne. Úder dole vynechám, nebudem udierať a budem udierať len na úder hore. Hej, čiže úder dole vynechám a hrám len na úder hore. Čiže ešte raz. Čiže nejako takto. Na každom akorde budeme dve doby a výmena akordu príde medzi 3. a 4. dobou až na posledné dva akordy, na akord G-dur a H-dur. Tam budeme na každom iba jednu dobu a výmena teda príde medzi prvou a druhou dobou. Ešte dôležitá vec je, že musíme zatlmovať tie akordy, čiže nie, že spravíme ale. A to spravíte tak, že tú ľavú ruku povolíte
len aby sa dotýkala strún, ale nie aby pritlačila žiadnu strunu. Tak, aby vám vyznel takýto zatlmený zvuk. Hej, čiže povolíte ľavú ruku tak, aby vám ležala na strunách. Dobre, to je na dnes všetko. Určite mi napíšte, aké sú vaše obľúbené pesničky od Orky Slíže a na ktoré sa mám pozrieť. Čaute.